V poslednej časti nášho seriálu o top smartfónoch na trhu Samsung Galaxy S7 a S7 Edge sa budeme rozprávať o Edge screene. A práve preto nedržím v rukách S7, ale pôvodnú generáciu S6 Edge a potom novú S7 Edge. Ukážeme vám, aké sú rozdiely v Edge screene a čo nové priniesla S7. Funkciu bočný displej môžete využívať len na Edge verzii smartfónu S7. V porovnaní s S6 Edge má S7 Edge väčší 5,5 palcový displej a tak je využívanie funkcií praktickejšie. Známy panel Moji ľudia vám umožní pridať k vybraným kontaktom farbu, ktorou bude svietiť bočná hrana displeja S7 Edge, ak je položený displejom smerom nadol. Panel Moje aplikácie vám ponovom umožní výber až 10 aplikácií, ku ktorým budete mať rýchly prístup z bočného displeja. Zaujímavou novinkou je však panel Moje úlohy. Tu si môžete pridať 10 konkrétnych príkazov z vybraných aplikácií, ako napríklad napísať správu, napísať nový e-mail či pridať poznámku. Ak sa panel naučíte používať, viete rýchlejšie pracovať s tými úlohami, ktoré využívate najčastejšie. Panel Rýchle nástroje vám zase umožní rýchle zapnutie svetla, zadnej LED diódy s možnosťou zmeny intenzity. Ukáže vám aktuálnu polohu a kompas, alebo si tu môžete nechať zobraziť pravítko a z S7 Edge si odmerať veľkosť toho, čo potrebujete. Nechýba ani panel Internet, kde si môžete pridať 5 alebo 10 záložiek, ku ktorým máte taktiež prístup z bočného displeja. Panelov je skutočne množstvo a niektoré sú veľmi praktické. V redakcii sme si obľúbili panel Plánovač S, ktorý vám prehľadne zobrazuje najbližšie udalosti v kalendári. Výhodou je aj viac možností nastavenia posúvača pre vyvolanie bočného displeja, teraz si môžete nastaviť aj jeho priehľadnosť a dokonca veľkosť. Ako ste videli, Samsung Edge Screen v novej generácii poriadne vylepšil. Pridal nové funkcionality, spúšťanie konkrétnych úloh. Ja som si veľmi obľúbil napríklad obyčajnú baterku, ktorú teraz spustím z bočného panelu, ale mám skvelú správu aj pre majiteľov S6. S6 Edge aj S6 Edge Plus dostali rovnakú aplikáciu bočný panel, ako má S7, takže aj vy dostanete nové funkcie. Teším sa s vami niekedy na budúce a sledujte naše videá.